Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Na toto sa všetky tešíte a ja sa veľmi teším tiež, pretože dnes tu máme dlho očakávaný Eveline. Tú nálož produktov ste už mohli vidieť vlastne v PR-kovom balíčku. Bola to slušná nálož a ja som naozaj všetko otestovala a poďme si povedať, čo je ten crème de la crème od Eveline. Takže, ja som si nachystala kávičku, vy si ju nachystajte tiež, pretože na konci si aj zhrnieme všetky produkty a poviem vám, ktoré mi sadli menej a do ktorých sa určite oplatí investovať. Budem začínať týmito eye patches, alebo teda vankúšikmi pod oči od Eveline. Sú to hydrogelové náplasti pod oči, Illuminating Compress. Obsahuje teda 24 karátové zlato, takisto aj extrakt zo slimačieho slizu a takisto aj kolagén. Čo viac si prijať v tom živote? Takže sú to zlaté rozjasňujúce hydrogelové očné vankúšiky, ktoré by mali mať okamžitý efekt rozjasnenej pokožky, hĺbková hydratácia, dokonalé vyhladenie a vypnutie pleti. To chceš? Toto ma pobavilo. Okamžite odstraňuje známky únavy a jemné linky rovnako ako po 8 hodinách spánku. To je čo? 8 hodín spánku. To kto spí 8 hodín? Sú takto pekne zabalené jednotlivo. A poďme ich odbaliť a poďme si ich dať, pretože moje oči potrebujú hydratáciu, aj okamžitý vyhladený efekt, aj 8 hodín spánku. Aj pseudo 8 hodín spánku, takže... Jaj, ale som šikovná hneď takto z rána. Sme tam, obsahuje to aj dosť tekutiny, takže si dávajte pozor, keď to budete vyberať. A každý si tie eye patches dáva inak, ja si ich dávam takto. Jejo, to je krásne. Ale to sú také dosť hrubé, tie eye patches. No ale uznajte, toto je krása. Goldiaše. Veľmi pekné. Dúfam, že budú mať aj skvelý efekt. Sú také hrubšie, to som nečakala. Neviem, ako sa mi bude zatiaľ líčiť s nimi, ale necháme ich tam. Necháme ich pôsobiť, pretože tento dnešný očný make-up bude trvať minimálne 20 minút, takže koľko by som ich mala mať? 20 minút. OK, takže 20 minút. Máme 20 minút na očný look, poďme na ňo. Ako prvé si naniesiem podkladovú bázu od MAC Paint Pot, pretože dnes tu máme túto divočinu od Eveline Neon Lights. A tieto tenie určite potrebujú bázu. A keďže nemám žiadnu bázu od Eveline, tak použijem túto, ktorá viem, že proste funguje, pretože chceme ten eye make-up mať pekný všakže. Prosím, tohto kamoša odignorujeme, áno, schováme ho trošičku, aby sme ho tu nevideli takto v plnej paráde. Pretože týchto vecí ja sa teraz nezbavím tým, že mám aj alergiu, stále si šúcham tú pleť a mám tam aj slnečné okuliare, tak stále sa mi tam bude proste niečo vyhadzovať a budeme to tam mať celé leto, takže dúfam, že sa na to tešíte. Ja sa teším teda vyporiadne. A poďte bližšie. Tie hydrogelové náplasti sú veľmi pekné, také trblietavé. Dobre, poďme rovno na paletku. Nech si nezdržujeme Neon Lights, Eveline. Máme tu aj nejaký taký tip, že čo by sme mohli spraviť. Ale ja pôjdem do takej úplnej klasiky. Vypadol mi aplikátor, inak ja som túto paletku už testovala, takže viem zhruba cca, čo od nej môžem očakávať. Jasné, nie je to Huda, nie je to Jeffree Star a ani Morphe, ale je to povedzme, že je to lepšie ako tá Shea napríklad, ale tá bola pastelová, dobre. Ale tuto teda máme samé matné tiene, ale vôbec mi to neprekáže, pretože dneska robíme takú festivalovku, festivalový look. Čo sa mi na tom páči je, že tu je aj táto krémová farba, ktorú si viete vlastne dopomôcť rozblendovať niektoré veci. A ja si práve túto krémovú nanesiem do vnútornej časti vlastne pohyblivého viečka, teda sem. Pretože chcem začínať vlastne takou nude. Táto farba je úplne ako farba mojej pokožky. Ale vlastne pekne mi presvetlí ten vnútorný kútik. Dobre, ideme z hurta rovno na tú žltú, pretože žltá je vždy veľmi veľký problém. Ale to je veľmi pekná žltá. Ak sa vám prizná, tak žltá je presne tá farba, ktorej sa najviac všetky bojíme, ale táto sa dá veľmi pekne navrstviť. Ako vidíte, veľmi pekne sa to zobrazuje. Nemám s tým žiaden problém.
Poďme na túto krásnu koralovú farbu. Tá je prenádherná a mám taký aj rúž, takže nám to pekne bude hrať. Zatiaľ úplne paráda. Pokračujeme cyklamenová. Všetci vevelanie podľa mňa teraz nedýchajú. Oh yeah! Poďme na tú fialovú. A ani to nebolelo. Uéj! Ja som sa bála, priznám sa, ale vypadilo to. Super. Možno by som ešte tú žltú trošku viacej potiahla do toho vnútorného kútika akurát, že tam mi to príde také odseknuté. Takže to takto zmiešam, tú krémovú a tú žltú. Je to cool. Mne sa to veľmi páči. Dobre, a vezmem si túto telovú. Trošku si túto preblendím tú hranu, ale ja to chcem také ostré, takže nejak sa nesnažím to extrémne vyblendovať. Pretože za mňa je účel to tam mať. A pochopíte prečo. Dolepila som si kamienky, pretože tu máme festivalovku. A nezapla som si kameru, ako som si to lepila, ale nevadí, to najdôležitejšie ide teraz. Poďme si nakresliť linky, pretože takýto výrazný look určite potrebuje linky. Mám tu k dispozícii dve, túto variete a túto variete, ale táto je vlastne iba fixková linka a táto je v kombinácii aj s čiernou ceruskou, takouto klasickou vysúvacou. Pre mňa je táto linka oveľa lepšia, pretože ad jedna je dva v jednom a to viete, že ja mám fakt rada. A navyše sa mi s ňou lepšie kreslí, napriek tomu, že teda obe linky majú úplne identický ten aplikátor, tak mne sa s tou čiernou, ako je asi pravdepodobne dlhšia tá linka, tak sa mi s ňou pracuje lepšie. Takže si nanesme tu. Ja si tu dám taký shrimp mold. Dnes si tú linku doprajeme takú hrubšiu. Táto linka nakopala do zadku moju jedinú Holy Grail od Catri z Calligraph Pro, pretože je matná, vodeodolná a fakt skvele drží. No a táto je perfektná. A čo je na nej ešte geniálne je, že vydrží na obe oči. Ja túto linku milujem a používam ju dennodenne, pretože táto je fakt. Perfektná. Toto je jediná linka, s ktorou sa naozaj nebojím ísť až dopredu oka, pretože viem, že tam zostane pribitá a vôbec nič sa aj tam nestane. Takže toto je jediná, ktorú si dávam dopredu. A milý Eveline, tejto fixky potrebujem doživotnú zásobu. Ďakujem. No a teraz využijeme aj ten druhý koniec, pretože keď si robíte takúto dramatickú linku, potrebujete vyplniť aj tú vrchnú vodnú linku, pretože potom to vyzerá tak, tuto napríklad vidíte, že to vyzerá tak holo. Takže ideme si doplniť aj linku do hornej vodnej linky. A máme ju vlastne hneď na druhej strane, takže super. Vidíte, ono to oko sa automaticky super zvýrazní. OK. Je to veľmi pekné, keď dokončíme tú tvár, to bude prekrásne, úplne sa teším. No, a poďme na maskaru. A mala som možnosť otestovať naozaj všetky maskary, ktoré Eveline má vo svojej ponuke. Ešte sa mi nezmestie ani do rúk. Mám tu ešte túto. Ja som povedala, že vyberiem 5 takých, ktoré mi vyhovujú najviac. Všetky maskary sú fajn, ale mne napríklad vôbec nevyhovujú tieto fiber lastky ani táto zlatá variete, ale napríklad tá vodeodolná variete je perfektná, to už sme si hovorili v tom predchádzajúcom videu. A otestovala som vlastne všetky maskary a veľmi sa mi páči aj toto kombo Sexy Girl, ktoré je vlastne taktiež báza a maskara na oči, ale tu dnes používať nebudeme, pretože ja vám ukážem dneska tú, ktorá je podľa mňa úplne že topka. Je to úplne divné, hej? Ďalej sa mi celkom páči, ale dokonca až na druhé použitie táto Eveline Extension Volume Professional Makeup Push-up Volume and Curl. Tá má napríklad takúto kefku. To už podľa kefky vidíte, že toto je kefka na vytočenie myhalníc. Áno, veľmi pekne vytáča tie myhalníce a drží ich pevne. Ale pozor, drží ich naozaj pevne. To znamená, že sa aj ťažšie odličuje, ale naozaj ju cítite na tom oku a to ja napríklad nemám rada. Ale za mňa úplne, že top, top, top
sú tieto dve maskary. Táto Volume Celebrities má takú klasickú kefku v tvare presypacích hodín, ale je silikónová. Táto robí naozaj veľmi pekný objem, veľmi dobre sa nosí komfortne na myhách, vôbec v nej cítite, je ultra ľahká a veľmi pekne zahustí tie myhalnice a dodá naozaj taký veľmi pekný objem. Ale čo mňa úplne odvarilo, je táto maskara. Mega Size Lashes Double Brush. A viete, že ja som na tie produkty dva v jednom. Tak to platí aj pri maskarách. A táto má takúto masívnu kefku. Ja keď som to vytiahla, si hovorím, že čo s týmto pre Boha budem robiť. Ale táto kefka, čo dokáže na tých myhalniciach. Teraz to moc neuvidíte, keďže tam mám dosť silnú tú linku. Ale toto je maskara presne pre mňa. Úplne, že veľmi pekne vytočí, veľmi pekne zahustí, nelepí myhalnice, absolútne. Pekne ich prečesáva. Naozaj, ja som z tejto maskary úplne, že yes, toto som potrebovala nájsť. A som strašne šťastná, že som mohla otestovať naozaj všetky, pretože naozaj si dokážem teraz povedať, že táto je moja maskara. Poďme spraviť make-up, dáme si dole tieto vankušiky pod oči a čekneme si, čo nám spravili. Jej, a fakt, mám veľmi pekne vypnuté to očné okolie. OK. Dobre, oči máme hotové. Ja si myslím, že som vám práve predviedla, že aj obyčajnou paletkou za pár eur sa dokážete vytvoriť takýto farebný, šialený look. Podľa mňa to vyzerá extrémne letne. Extrémne festivalovo. Už len teda ísť na nejaký festival. Ja som nikdy na žiadom nebola, okrem hip-hop žije teda. Ale pokiaľ sa na nejaký chystáte a chcete sa nejako divoko naličiť, tak kľudne môžete ísť do tejto paletky. Úplne to bolo easy, ja som očakávala, že to bude úplne ťažké. A nie. No a toto je môj Holy Grail. Týmto sa líčim v poslednej dobe vlastne. Pokiaľ chcem čiernu linku a čiernu maskaru, tak siaham po týchto dvoch. Po tomto kombe, naozaj som s tým mega spokojná a hovorím, tej linky potrebujem doživotnú zásobu, pretože tá je geniálna. A tá maskara inak, akože viete, že ja mám úplne miniatúrne myhy, ale aha. Pekne prečesané, žiadne zlepence. Yes. Poďme trošku ďalej a presuňme sa na pleť. Budem pokračovať týmto primerom. Pokiaľ ste si všimli, snažím sa hovoriť od Eveline, nehovoriť od Eveline, pretože to celé všetko je tu od Eveline. Takže Makeup Primer HD Long Lasting Formula. Vyhladzujúca báza pod make-up. Vyrovnáva aj farbu pokožky, minimalizuje viditeľnosť pôrov, ľahká konzistencia. Vyrovnáva tón pleti a predĺžuje trvanlivosť make-upu. Ultra výživný, hydratujúci a vitálny komplex redukuje príznaky únavy a rozjasňuje. Rozjasňuje? Rozjasňuje? Dajte to sem, ideme na to. Ja som túto bázu skúšala iba na ruke, takže dneska to máte aj z first impression, aj teda testované produkty, ale niektoré sa mi fakt nepodarilo proste otestovať dopredu. Ale toto nie len teda, že možno bude fungovať, ale ono to už na ten prvý dotyk je veľmi zjemňujúce. A naozaj má to takú konzistenciu ako báza od Shiseido. Ešte to navyše aj veľmi pekne vonie. Ňam, ja si pridám, pretože chcem dneska absolútny Photoshop. Báza je very good. Very nice. Neviem, prečo ma to napadlo. Wow, ako naozaj je to instantný Photoshop. A je to veľmi príjemné, mám úplne hebunku poleť. Keďže mám s Eveline spoluprácu, mala som možnosť otestovať nový make-up Better Perfect. Spravili chybu, pretože mi poslali aj tento. Ale zároveň mi poslali aj tento selfie time. A za mňa je tento
lepší. Ale poviem vám prečo. Tento má trošičku silnejšiu parfumáciu, takže to mi na tom prekáža, aj keď viete, že mne neprekážajú až tak parfumácie v produktoch. Tento je teda úplnou novinkou, ktorá ešte nie je v predaji. Ja som čakala, že budem z toho úplne odvarená, pretože nielen, že je to teda make-up, ale obsahuje aj napríklad kyselinu hyaluronovú, obsahuje rastlinný kolagén a ešte obsahuje aj skvalan. A ja som očakávala, že tento make-up bude brutálne hydratačný a proste budem mať po ňom napumpovanú pleť, lesklú, nástohonou, ale nie. Ten finish je saténový a je ten make-up suchší napriek tomu, že teda obsahuje tieto zložky. Ono, nemusíte na tej pleti tie zložky cítiť, ale ja nemám rada túto konzistenciu make-upu a ešte vám ho aj ukážem, aby ste ho videli. Ja som očakávala, že bude teda taký vodičkovejší a ako môžete vidieť, tak je taký krémovejší. No a ja nehovorím, že vyzerá zle. Ale keďže som mala možnosť otestovať obidva, akože vidíte, je taký, je hutný proste ten make-up. A nemôžem si pomôcť, trošičku zvýrazňuje aj suché miesta. Je hutný, je hutnejší ako tento. A tento, tým, že obsahuje vlastne aj korektor, naozaj skrie všetky nedokonalosti. Taktiež je krémový, ale pri tom zapracovaní je tento oveľa, oveľa viac hydratačnejší a naozaj má krásne krytie. Splynie úplne s pokožkou, akože tento sa mi páči oveľa viac ako ten Better Perfect. Ale samozrejme, je to môj subjektívny názor. Mne na moju pleť sadol oveľa viac tento selfie time. No ale aby sme si povedali niečo aj o tomto, ktorý si aj budeme dávať, tak teda obsahuje aj hydratačný komplex, taktiež obsahuje kyselinu hyaluronovú a taktiež obsahuje aj modré algae, čo sú teda morské riasy. Na ne sme si teda tento selfie, pretože ten sa mi páči viac a ja chcem byť dnes naozaj veľmi pekná. Takže máme make-up a poďme na ňo. Aspoň uvidíte tú kryciu schopnosť. Naozaj ten make-up s korektorom v jednom je fakt niečo, čo má naozaj vyššiu kryciu schopnosť. Tuto okolo tých očí budem taká opatrnejšia. Tento make-up sa mi najlepšie zapracováva hubkou. No, takže takto vyzerá nanesený make-up. Naozaj tá pleť zostane trošičku taká rozžiarená. Neviem, mne sa tento proste páči viac ako ten druhý, pretože pri tom druhom mám naozaj pocit, že mi dosť zmatňuje tú pleť. Ja mám teda odtieň 06 Honey, pretože už som natretá samoopalovákom a ten vám idem ukázať. No, takže moje obľúbené opalovacie záležitosti, teda respektíve samoopalovacie, toto je samoopalovacia hmla, ktorú ja už používam asi 2 roky. Pretože toto je produkt, ktorý je vhodný presne na dni, kedy viem, že na druhý deň chcem byť opálená, ale zároveň sa mi s tým nechce prdlať a natierať sa penou a rozotierať to rukavicou. Tak si nastriekam toto najmä na dekolt alebo na nohy, rozotriem, vybavená vec. Ruky umiem, nepotrebujete rukavicu na túto hmlu. Je to naozaj veľmi perfektná záležitosť, pokiaľ ste lazy na samoopalovanie. Ale samozrejme, také tie kroky ako holenie, peeling a to nakrémovanie sa predtým treba dodržať, pretože potom je tá pokožka naozaj veľmi pekná a hladká. Ja už mám tie obaly trošku také zničené, ale aspoň vidíte, že ich skutočne používam. No a ďalším môjim obľúbeným prvkom pri samoopalovaní je trblietanie sa. A Eveline má takúto krásnu rozjasňujúcu hmlu. Môžeme si ju aj aplikovať. Má krásnu vôňu a vidíte, že naozaj tú pokožku zanechá takú krásne rozjasnenú. Milujem tieto dva produkty, akože toto Eveline skutočne vyšlo a ja som teda skúšala takéto produkty aj od drahších značiek a stále sa vraciam k tomuto, pretože tá opalovacia hmla má krásny žltý potón. Vyzerá to veľmi prirodzene, pokiaľ to aplikujete len raz. Pokiaľ chcete výraznejší efekt, tak sa stačí nastriekať dva večery po sebe. Paráda. Inak, ak mám byť úprimná, tak ja to použijem niekedy aj cez deň, keď viem, že budem doma. Nedávam si to na noc, niekedy si to nastriekam aj počas dňa. Tým, že je to naozaj veľmi ľahké na používanie, tak je to super. No dobre, odbočili sme od make-upu, ale viem, že vás to samoopalovanie zaujíma a ja to milujem. A rada vám posuniem svoje infošky, pretože ja mám toho naozaj poskúšaného veľmi veľa. A taktiež som mala aj veľmi veľakrát nejaké fejliky, takže samozrejme stane sa to aj mne, že mám nejaký flak, ale v poslednej dobe sa mi to už nestáva.
Najmä nie s touto opalovacou hmlou, to je úplne easy. Poďme na korektor, keďže mi už make-up celkom dosť zaschol. Mám tu tento nový, on nie je nový, pre mňa je nový, pretože v poslednom videu sme používali tento Wonder Match, keďže sme mali aj Wonder Match make-up, ale poslali mi teraz tento Magical Perfection korektor pod oči. Tento korektor vôbec nie je zlý, je práve že veľmi dobrý, by som povedala, obsahuje kyselinu hyaluronovú a je na taký štýl korektoru Bye Bye Under Eye. Takže to znamená, že túto pastu si nesmiete dať na oči priamo, ale pekne si ho takto rozpracujete, zahrejete ho a následne potom buď si ho takto priamo aplikujete tým prstom, hej, a rozotriete štecom, alebo si ho naberiete štecom a zapracujete. Naozaj v tomto prípade je veľmi dôležité dodržať ten postup, pretože pokiaľ si túto pastu nalejete priamo pod oko, tak to vám fungovať nebude a bude to vyzerať hrozne. Ale keď vlastne dodržíte ten postup, tak vidíte, ako mám krásne rozjasnené to očné okolie a všetko mám krásne schované. Úplne super. Takže keď budete s týmto korektorom pracovať takto, ako som vám ukázala, tak naozaj dokáže veľmi veľké divy. Čo aj pre mňa bolo prekvapením, musím sa priznať. Ale veľmi sa mi páči a dokonca tak nevysušuje ako Bye Bye Under Eye. Obsahuje teda aj kyselinu hyaluronovú, pozerám, že obsahuje aj peptidy, vitamín E a matcha čaj, takže práve preto by mal lepšie schovávať tie kruhy pod očami, ktoré my matky máme. Za mňa super. Čo sa týka púdru, tak som mala tri možné varianty a to sú tieto Eveline hypoalergénne púdre. A minule ste videli tento púder Varieté a ja som si vybrala tento púder Transparent Celebrity Beauty, pretože tá maskara Celebrity sa mi veľmi páčila, tak som vkladala nádeje aj do tohto púdru. A tým, že je možno svetlý na mňa, tak na mne nevyzerá moc dobre, ale môžeme si ho dneska dať. Akože nie je to úplne, že trapas, ale nanesiem si ho štecom. Nie je to úplne, že zlé, ale ani to nie je nejaký extrémny hit, že by som vám teraz povedala, že wow, toto je najlepší púder môjho života. Dosť zmatňuje tú pleť, vidíte? Ale ono zase, tá matná pleť vyzerá hladšie, takže je to naozaj o tom, čo kto preferuje. Ale na mňa je tento púder dosť matný. Ale prácu, ktorú očakávate od púdru, splní, ale nie je to púder, z ktorého by som si sadla na zadok, takže asi tak by som to zhrnula. Tieto hypoalergénne sa priznám, že som netestovala, pretože neviem, neoslovili ma ani tým balením, ani ničím, ale čím ma oslovili, čo je pre Eveline teda netradičné, je, že sú totálne bez parfumácie. A môžeme si teda vyskúšať aspoň trošku toho púdru, aby sme videli, čo dokáže. Len on tým, že je bielý. Ó, dobre. Wow. Na čelo podľa mňa akože super. Skúsime ho aj pod oči. No poďme na to. Je veľmi jemnúko namletý. Naozaj úplne sa rozprašuje, keď ho zapracovávam do šteca. No, tak taktiež je extrémne zmatňujúci, ako môžete vidieť. Ale tento sa mi páči viacej ako ten Celebrity. OK, tieto si určite ukážeme ešte v nejakom videu, pretože teraz som zostala úplne v šoku, že sa mi ten púder fakt páči. Ale vidíte, že som na svoje pomery dosť matná. Poďme na bronzer. V tejto novej náloži kozmetiky som dostala tieto dva bronzujúce púdre, ktoré, ako môžete vidieť, sú rôzne odtiene. Na stránke majú uvedené, že jeden je matný, druhý je lesklý. Áno, tento obsahuje trošičku šín, ale ako môžete vidieť, tak je aj tmavší. Ale ja som zamilovaná do tohto tria a dúfam, že nikdy neskončí, pretože toto je naozaj skvelý produkt. Ten bronzer je geniálny, ja ho milujem. Ako môžete vidieť, už ho mám dosť odpoužívaný, pretože naozaj ho používam. On je takto v panvičke dosť prášivý. Ale na tej pleti naozaj vyčaruje úplne krásnu pleť slnkom poboskanú. Naozaj vôbec nerobí žiadne flaky. Úplne jednoducho sa s ním pracuje. Veľmi dobre vyzerá na tej pleti. Úplne dostane taký život tá pleť. Veľmi som s tým spokojná. Ja naozaj tento bronzer používam pravidelne.
keď sa niekam balím na cesty alebo tak, tak si berem toto a Marka Jacobsa nechám doma a beriem si toto. Jediná vec, čo tomuto triu by som vytkla, akože aj tá lícenka je veľmi pekná, to sme si ukazovali už minule, ale dnes tu mám nové lícenky, takže chcem vám ukázať tie. Ale ja by som tento highlighter vymenila za tento highlighter a v tom prípade by toto trio bolo dokonalé. Naozaj, akože ja si brávam tento na cesty a používam ten highlighter. On nie je zlý, ale je na mňa dosť ružový. Preto ho akože nepoužívam až tak často, keď si môžem vyberať. Ale pokiaľ to mám so sebou, tak ho kľudne použijem a nemám s ním žiaden problém. Už sa nemôžem pozerať na svoje pery, takže za normálnych okolností by som si dala nejakú plampovačku, ale dnes tu mám tieto dva nové lesky. Sú to teda XL Lip Maximizere. Sú veľmi pekné. Nanesiem si tento, ktorý obsahuje aj také trblietky. Vidíte to? Veľmi pekne sa to leskne. Krásne sú vyhladené tie pery. Veľmi pekný efekt to má. Tá vôňa je úplne ako cukriky. Mňam, jak dropsy proste. Mňam. Či doxy, či ako sa volajú tie cukričky. Mňam. Výborné. Toto je na leto úplný must have na pláž. Natrem si pery. Nech mi ich nevysuší a navyše vyzerajú krásne šťavnato. Veľmi dobré lesky. Chcela som, aby ste ich videli, pretože si budeme dávať iný rúž, ktorý nám bude hrať s jedným stieňou. Nechcela som vynechať tieto lesky, aby ste to videli, pretože sú fakt skvelé. Dobre, a poďme na moju obľúbenú časť a to je highlighter. Highlighter. Tento highlighter. Nehovoriac o tom, že je v odtieni 02 Beach Glow, ale tento highlighter ste už mohli vidieť vlastne v tom rozbalovaní PR balíčkov, pretože tento highlighter, to je život. Dneska si ho nanesieme takýmto veľkým štecom, pretože vám ukážem, keď nechcete mať úplne, že highlighter na jednom mieste, ale chcete mať krásne prežiarenú pleť, tak čím väčším štecom si ho budete nanášať, tým tá pleť bude pôsobiť lesklejšie a žiarivejšie. A ja dneska potrebujem naozaj veľa highlighteru tým, že sme dávali dosť matný púder. A nie je to môj štýl a vy ma už poznáte. Takže ja si tú pleť chcem takto krásne presvetliť. A na to je tento highlighter úplný skvost. On si je trošku nabradu, ja si nabradu väčšinou nedávam highlighter. Ale dnes si ho dáme. Okúpala by som sa v tom highlighteri, keby som mohla. Ako novinku majú Eveline, tieto 4 nové lícenky sú naozaj veľmi pekné. Dve z nich sú také výraznejšie pre odvážnejšie, napríklad táto 03 Orchid alebo 02 Dahlia, to je môj štýl lícenky, ktorý ja zbožňujem. Vidíte, že tu už som si aj párkrát otestovala a veľmi rada ju nosím napríklad. Ja nosím teda skôr lícenky Dobroskyňová, ale táto je rúžová so zlatými odleskami. Jej, konečne niečo iné. A táto je tiež taká veľmi pekná 03 Orchid. Táto bude veľmi dobre vyzerať na jeseň, podľa mňa. Ak nie ste zrovna odvážny typ na lícenky, tak táto je presne pre vás. 04 T-Rose, veľmi univerzálna, krásna lícenka, do oranžová. Naozaj tá pleť vyzerá veľmi zdravo s týmto odtieňom. No a nezabudli aj na bledulky, takéto krásne jemná rúžová 01 Peony. To je odtieň, ktorý na mne by nebol ani náhodou vidieť, takže ten si tu pekne odložíme. Ale chcela som, aby ste ho videli. No a moja voľba 02 Dahlia. Keď som prvýkrát nanášala tú licenku a tak som si ju takto otestovala a proste nič sa nedialo, tak si hovorím, že prúser! Ale na pleti je tam. Takéto lesklé licenky, to je niečo pre mňa. Ja to zbožňujem, ja viem, že toto nie je zrovna na voľba každej ženy, ale ja to naozaj milujem. Ja mám tie líce také plné a proste ich mám, tak ich ukazujem svetu, že mám ich tam a proste nebudem ich schovávať. Takže 02 Dahlia je môj odtieň. To je krása. Poďme na obočie, pretože to už je posledná vec, ktorá nám extrémne chýba a naozaj už potrebujem dokresliť to obočie. Mám tu 3 produkty, ktoré som testovala. A dva z nich sú veľké prekvapenie a jeden je taký trošku failíček. Ja nehovorím, že toto 3 v jednom je úplne že zlé, ale
Ak si mám vybrať z týchto produktov, volím ten druhý. Pretože toto je ceruzka, ktorá je taká hrubšia, áno. Nie len teda, že je hrubšia, ale je dosť krémová. A pri práci s ňou sa mi celkom akože ťažšie vykreslovalo to obočie. Je to dosť veľké. Tuto v strede sa nachádza púdrik na obočie, ktorým si môžete vykresliť to obočie, vlastne vytieňovať. Toto je super, akože s tým nemám problém, pretože to sa nachádza aj v tom. A tešila som sa, že konečne je to produkt, ktorý má aj vlastnú kefku, lebo viete, že ja na to frflem vždy, že tie produkty nemajú vlastnú kefku. Ale s touto sa nepracuje moc dobre. Tá je dosť taká plocha, by som povedala, a ťažšie sa mi s ňou ten produkt vyčesáva. Takže toto je za mňa také, že pokiaľ máte hrubé obočie a máte dosť chlopko a potrebujete naozaj vyplniť len nejaký kúlilinček, tak toto by sa vám mohlo páčiť, ale ja určite preferujem toto. Toto je teda Brow Art Duo. Majú ho v troch odtieňoch, čo je super. Mne sa páčia dokonca až dva odtiene. Taktiež sa na jednej strane nachádza ten púdrik, ktorým si vyplníte obočie a na druhej strane sa nachádza fixka, ktorou si dokreslíte jednotlivé chlopky. Toto je dupe k Macu a funguje to lepšie ako Mac. Sorry, Mac, ale je to tak. Tento Eveline to vychytal. Tieto perá sú bohovské a ja ich taktiež používam každý deň. Viem, že sa tu opakujem, ale naozaj odkedy mi to prišlo, som to testovala a naozaj som s týmto veľmi spokojná. Ja mám teda všetky tri odtiene, light, medium aj dark. Ja si dnes dám, ktorý si dám. Ale ja tým, že mám dnes taký dosť výrazný look, pôjdem do toho najtmavšieho a to je teda odtieň dark, pretože minule som vám ukazovala ten odtieň medium, tak dneska si dám tento, aby ste ho videli. Takže obočie som si vyčesala a teraz si vlastne tým púdrikom prebehnem to obočko, aby som si ho tak vytieňovala, pretože ja ho mám naozaj, naozaj málo. Myslím toho obočia. Jediné, čo nemám na tomto rada, že to musíte zastrčiť a znova vytiahnuť, ale tak na to si zvyknete. No a teraz poďme na tú druhú stranu. Je tam teda fixka. Veľmi pekne pigmentovaná, akože myslím si, že dosť ideálne. A keď ste videli moje video s Macovým týmto produktom, tak viete, že keď som otvorila túto fixku, tak hovorím, že bože, však to je úplne iný odtieň. A tento je krásne studený. Tam ten od Macu bol úplne dožltá a to mám dosť tmavý odtieň. Ja sa pri tom obočí proste musím sústrediť, sorry. No a v minulom videu som došla na to vlastne v procese, že som nemala nič na zafixovanie obočia. A jediné, čo vlastne na tej stránke majú, je tento brow korektor. Tak si hovorím, že OK, vyskúšam to. Normálne veľká špirála, ako na oči. A keď som vytiahla ten aplikátor, hovorím si, že toto nemá šancu fungovať. Nemá to šancu fungovať. To určite nebude fungovať. Áno, to funguje. Tá gulička je presne na moje obočie. A s týmto urobím, že raz, dva, tri a obočie mám doplnené, zafixované. A vyzerá to perfektne. Ja si nemôžem pomôcť. Vidíte to? Raz, dva, tri, štyri. Žiadne komplikované pohyby, nič. To obočie vyzerá perfektne. Sorry za odsúdenie dopredu, ale jednoducho vyzerá to hrozne. Ale funguje to perfektne. Dobre, čo spodná línia? Dáme tam niečo. Ale tento look si zaslúži umelé mihalnice. Prepáčte mi to. Ja si ich tam musím dať. Dobre, tento look si naozaj pýtal tie umelé mihalnice. Nalepila som si od Katky van der Ham Empress. Poďme na tú spodnú líniu, dajme si tam niečo. Ale modrá to nebude. Idem to okopírovať. Mala by som to okopírovať, to bude vyzerať najlepšie. Taká divočina. Dobre, beriem si miniatúrny štetec a nanesiem si ten žltý dopredu. Inak tam nemám žiadnu bázu, iba korektor a zapudrovaný, takže uvidíme, čo to spraví. No, funguje to v pohode. Dobre, poďme do tej koralovej. Idem tým istým štetcom. Aspoň sa mi to tam tak pekne poprepája. A ten môj ksicht. Poďme.
fuksiová, alebo cyklamenová a fialová. Dokonca mi to schovalo aj túto, tento exém, ktorý tu mám pod očkom. Super. Dobre, stále mám pocit, že tie oči sú extrémne matné, napriek tomu, že sú tam tie kamienky. Takže beriem si highlighter a nanesiem si ho túto do vnútorného kútika. A to je presne ten záverečný doťuk, ktorý tento look potreboval. Poďme na pery. Hodil by sa k tomu aj tento lesk. Nehovorím, ale v minulom videu sme si ukazovali tento rúž Variété a ešte aj matný tekutý rúž, ktorý mi tu v tomto brajgeli niekam zmizol. Ale ešte mi poslali takýto rúž, je to Aqua Platinum, mám ho v takomto krásnom oranžovom otieni, akože tiež by sa mi hodil, 482, ale chcem vám ukázať iný, pretože myslím si, že tento budete milovať všetky od blondínok až pod tmavovlásky. Je to teda nový rúž Oh My Kiss Lipstick. Je to takéto cute malé balenie, ktoré si hodíte do kabelky a pretierate. Je to rúž, ktorý nevydrží samozrejme jedlopitie, ale má krásnu letnú farbu. No dobre, to už je moc. To už je moc, ale keď si odmyslíte toto, tak ten rúž je naozaj prekrásny. Je skôr takej gelovej konzistencie a je veľmi príjemný na perách, takže pokiaľ niečo takéto zháňate, 09 Oh My Kiss, krásny letný rúž. Ja sa vrátim naspäť k tomu lesku. Som si tu nenachystala žiadne vreckovky, pretože som nepredpokladala, že si tu budem dávať troje pery. OK, vrátila som sa k tomu lesku, pretože takto sa mi to páči asi najviac. Toto je snáď najdivokejšia záležitosť, ktorú som tu kedy vytvorila. Ale ja musím povedať, že sa mi to veľmi páči. Očakávala som, že to dopadne horšie a som strašne šťastná, že to takto pekne vypálilo. Ja si myslím, že to vyzerá perfektne. Od pleti cez oči, tie pery. Wow. Festivalovka ako vyšitá. Tak a teraz nás čaká mega zhrnutie. Začnem paradoxne telovkou. Toto naozaj, ak ste ešte neskúšali túto telovú hmlu samoopalovaciu, vyskúšajte, je to perfektné aj pre začiatočníkov, user-friendly, totálne. Len sa nezabudnite predtým oholiť, opilingovať, natrieť hydratačným krémom, počkať cca tak 10-15 minút a následne potom aplikovať samoopalovák, vtedy máte najlepšie výsledky a tá pleť naozaj nebude flakatá. Pretože flaky sa robia na dehydrovanej pokožke. Ak sa chcete krásne trblietať, tak toto, akože ešte si to dám, pretože ja milujem tú vôňu v prvom rade. A v druhom rade, akože kto by sa nechcel trblietať? To sú také väčšie trošičku trblietky, takže je to naozaj taký glow. Poďme na podkladové bázy. V minulom videu sme si ukazovali tento Unicorn Drops, dnes to bol tento primer makeup. Mne sa tento primer strašne páči. Asi viac ako tento. Tento je taký vodičkový, sérový a môžete to používať aj ako skincare, ale toto je naozaj skvelý primer na pleť, pokiaľ chcete naozaj tú pleť rozžiariť, vyhladiť a schovať pory. Je perfektná. Veľmi dobre funguje. Prirovnala by som ju úplne k tejto Synchro Skin od Shiseido. Mám ju vyskúšanú, mám ju zhruba v polovici, takže viem, o čom hovorím, je to úplný dupe k tomuto. Poďme na make-upy. Mala som teda možnosť otestovať aj tento, ktorý možno bude v ponuke, ešte nevieme, ako sa nakoniec firma Everline rozhodne, ale za mňa to nie je až taký hit, aký som očakávala. Keď som v tom prvom videu skúšala tento make-up, nemala som žiadne očakávanie a to, ako ma prekvapil, bolo naozaj markantné. Čiže ja som od tohto očakávala, že z toho padnem na zadok. No a to sa neudialo, čiže preto som z toho sklamaná. Ten make-up vôbec nie je zlý, ja netvrdím, že je zlý, ale neuhúril ma natoľko ako tento. Dnes sme teda používali tento make-up Selfie Time Foundation and Concealer. Tento make-up má také stredné krytie, budovateľné, naozaj sa dá pekne navrstviť a tento make-up teda tiež obsahuje kyselinu hyaluronovú a je pekne hydratačný. Má trošku taký saténovejší až matnejší finish, by som povedala, ale mne vyhovuje teda oveľa viac ako ten Better Perfection alebo Better Than Perfection, ale najradšej mám určite tento Wonder Match. Napriek tomu, že je matný, tak sa mi jeho finish páči najviac. Ale výhodou tohto selfie timeu je, že nie je až tak parfumovaný ako tie dva zvyšné. Viem kýchať. Joj.
Dobre. Korektory som teda otestovala dva. Tento sa nachádza pôvodne v krabičke, aby ste sa nesekli. A tento korektor sa mi páči veľmi. A tento je taký klasický, by som povedala, normálne stredné krytie, ale s týmto sa naozaj dá zakryť fakt, že všetko. Zakryla som si ním aj ten poklad, ktorý tu mám, takže za mňa tento korektor je veľkým prekvapením. Naozaj jediné, čo je s týmto korektorom, je, že sa s ním treba naučiť pracovať. Treba ho najprv zahriať, až následne potom aplikovať a rozpracovávať, pretože pokiaľ ho budete nanášať taký hutný, tak vám spraví brutálnu krustu pod očami, ale takto naozaj vidíte, že pod tými očami nemám žiaden nános korektoru. Mua. Perfektný. Čo sa týka púdrov, tak z ani jedného som si nesadla na zadok, ale toto najprv vyzeralo dosť zle. A práve som prišla na to, že pokiaľ sa inak tento púder aplikuje húbkou, tou labutienkou, ktorá sa tam nachádza, tak je to veľmi zle. Dnes som ho aplikovala štiecom, to už sa dá, to už je lepšie, ale stále to nie je taký hit, že by som povedala, že to je najlepší púder môjho života. Mne sa páčil veľmi tento varieté, ktorý je vlastne s takými mikrotrblietkami a obsahuje takúto krásnu plyšovú labutienku. To akože je na tom púdri, myslím si, že to najvynimočnejšie a veľmi pekne tú pleť rozžiaruje, ale obsahuje mikrotrblietky, čiže na slnku už teraz to bude dosť vidieť, ale podľa mňa tento púder bude skvelý na zimu, keď všetci budeme mať takú zašednutú kožu opäť. No a potom som trošku testla aj tento. Tento rýžový som ešte neskúšala vôbec, ale určite sa ešte do toho pustím, pretože nevyzeralo to zle a veľmi ma to zaujíma, ako to bude fungovať. A viete, čo som zabudla? Fixačný sprej. Fixačný sprej od Eveline. Tento som už testovala veľakrát, pretože aha. To je krásny mist, úplne príjemný, vôbec žiaden nános kvapiek, žiaden útok vody na tvár, môžete sa s ním v kľude prestriekať. Má neskutočne sviežu uhorkovú vôňu, veľmi príjemné to je, úplne cítite, ako sa tá pleť tak refreshne. Milujem tento fixačný sprej, už ho mám tu na stoliku, preto som na ňo zabudla, lebo som si ho nenachystala tuto do tohto svojho zorného pola. Je výborný, určite odporúčam ten mist. Je perfekt. Čo sa týka bronzerov, určite odporúčam. Toto som vám ospevovala už v minulom videu a stojím si za tým, že je to naozaj perfektné, vôbec to neflakatí, je to totálne user-friendly, kompaktné na cestovanie. Toto je môj Holy Grail z Eveline. A tieto dva nie sú zlé, ale tento napríklad mi paradoxne flakatil, má byť matný a je blečí. S tým sa mi nepracoval až tak dobre. A potom je tu tento, ktorý je dosť tmavý aj na mňa. Takže a tento je naozaj veľmi výrazný a pokiaľ sa v lete opalím, tak určite ho využijem, ale teraz je na mňa ešte trošku tmavý, no. To je inak prekvapivé, to sa väčšinou nestáva. V tomto highlighteri by som sa najradšej okúpala. Ten highlighter je božský. To je tak krásny highlighter, akože toto nakopalo do zadku normálne, že drahé highlightery. Wow, akože ja milujem tento highlighter, akože kam sa hrabe Catrice a Essence. Toto je highlighter za pár eur a je bohovský. Bohovský. Čo sa týka líceniek, tak všetky sú naozaj veľmi pekné. Moji favoriti sú 02 Dahlia a 04 T-Rose, pretože tá T-Rose je taká neutrálna a tá Dahlia, akože uznajte, to je čistá nádhera. To, tie prejasnené líčka, to je úplne krása. Čo sa týka produktov na obočie, tak toto je fakt taký produkt pre niekoho, kto má obočie a potrebuje si vyplniť naozaj iba kúsok toho obočia, ale toto je geniálne aj pre nás bezobočníkov, pretože toto Brow Art Duo a tento gel sú perfektné. Pozrite sa, aké mám krásne plné obočie. Ja som z toho úplne nadšená a veľmi mi to ladí aj k tým korienkom vlasov. Strašne sa teším, pretože už sa mi minia pupa a toto ju dokonale nahradí. Ja mám rada takýto typ obočia a veľmi sa mi to páči a toto je naozaj pre každého. Tie otiene sú krásne studené, žiadne oranže. Výborný produkt naozaj pre každého a dokonca aj pre tie, ktoré to obočie nemajú. Čo sa týka paletiek od Eveline, tak táto, ktorú sme používali minule, je tak prekrásna a tak dobre sa s ňou pracuje,
že som sa bála, že čo to dneska bude, pretože väčšinou takéto tieto typy paletiek, ktoré sú neonové, farebné, bývajú problematické, ale ako vidíte, s touto nebol žiaden problém. Tie tiene sú super pigmentované, veľmi pekne sa blendujú, veľmi pekne sa do seba prepájali. Akože bez toho, aby som sa nejako namáhala, takže naozaj sa mi veľmi páči tá paletka. A veľmi sa teším, že mám konečne niečo farebné v tej zbierke. Linky sú z rovnakej kolekcie, ale s tou zlatou sa mi ani nie, že sa mi pracuje horšie, ale viac sa mi páči tento koncept, že to obsahuje vlastne aj tú vysúvaciu automatickú ceruzku, ktorou si viete pekne zahustiť mihalnice a tie mihalnice okamžite vyzerajú plnšie. Zároveň teda si viete ju naniesť do tej vodnej linky hore. Je to perfektné, pokiaľ nosíte linky si naniesť tú vlastne čiernu ceruzku aj do hornej vodnej linky a táto linka je geniálna. Túto linku naozaj milujem a nemením sa jej vzdať. Je fakt perfektná. Ďalej tu mám maskary od Eveline. Ukazovala som vám tých 5, ktoré sú za mňa úplne top, ale ak by som mala vybrať jednu, ktorú vám odporúčam vyskúšať, je to určite táto Mega Size Lashes. Tá kefka je monštruózna. Poviete si, že čo s ňou budem robiť, ale ten efekt na mihalniciach je geniálny. Mne táto sadla ako rydna šerbel a jednoducho je perfektná pre moje mihalnice. Novinkové lesky od Eveline. Perfektné, krásny, hladký povrch na perách. Lesk nenormálny, príjemné, komfortné, voňavé. Je tu nakreslená aj čilina, ale vôbec neobsahujú čili, ale tým, aké sú krásne lesklé, tak opticky zväčšujú pery a tieto vôbec neštípu. Takže pokiaľ vám vadia štípajúce lesky na pery, tak vyskúšajte tieto, sú bohovské. A tento s tými trblietkami, inak poradím vám, je to odtieň 04 Mallorca. Perfektný. Krásne. Ešte som testovala inak aj toto duo a toto duo vám ukážem v nejakom inom videu, pretože to si normálne že zaslúži samostatné video tieto rúže, pretože sú extrémne komfortné na perách. Tá kontúrka je geniálna, ten rúž má úplne tenú linku, ľahkú textúru, vôbec tie pery nevysúša, vôbec sa nelepia, je úplne suchý. Toto je geniálny matný rúž. Ak milujete matné rúže, vyskúšajte tieto od Eveline. Sú perfektné. Ďalší úplne, že super produkt je tento Eveline Mist. Akože ja som očakávala, že ma to osprchuje prvýkrát, keď som to použila, ale ten mist je naozaj veľmi jemnučký, veľmi krásne sa aplikuje na pleť, krásne tú pleť osvieží, dodá jej tú hydratáciu. Veľmi dobrý produkt. Toto je za mňa trošičku slabšie, pretože to robí trošku na tých perách flaky, je to taká gelová textúra, ale viem, že niektoré z vás majú rady práve takéto gelové textúry rúžov, takže ak máte rady gelové textúry rúžov, tak tieto Aqua Platinum sú fajn, ale tento konkrétny odtieň je trošku taký problematickejší, by som povedala, ale nejaké nudky alebo tak budú určite perfektné. Čo sa týka týchto rúžov, tak ja mám teda zo všetkých týchto rúžov mám iba jeden odtieň. Ako vidíte, tento je taký viac do rúžová, ale podľa mňa akože geniálny odtieň na pláž, úplne k opalenej pokožke to bude brutál. No a taktiež sú veľmi príjemné tieto varieté. Tam mám takýto krásny rúž, ktorý prešiel vikinkinými pacinkami. Tam mám takýto krásny rúžovčký odtieň a ten sme si ukazovali už v minulom videu a tieto sú tiež perfektné. Ja len dúfam, že som pri tejto náloži nezabudla naozaj spomenúť v tomto zhrnutí nič. Mňa by teraz veľmi zaujímalo, či už ste skúšali produkty od Eveline, či nejaké používate a ktoré naozaj milujete, alebo naopak vám nesadli. Dajte mi vedieť dole do komentára. Dúfam, že sa vám páčil aj takýto divokejší look, naozaj vhodný trebárs na festivaly alebo na leto, podľa mňa to vyzerá geniálne. Musím sa priznať, že to vyšlo nad moje očakávanie a naozaj sa z toho veľmi teším. No a dúfam, že som vás navnadila na nejaký Eveline produkt, pretože samozrejme v spolupráci s Eveline Cosmetics SK bude platiť aj môj zľavový kód Saša20, ktorý vám sem píšem na obrazovku, napíšem vám ho aj dole do popisu. Takisto vám nalinkujem všetky produkty, ktoré som tu dnes spomenula, nielen použila, ale aj spomenula. Dúfam teda, že som vám otvorila nejaké nové obzory a že vyskúšate niektorý z týchto produktov, ktoré sme si tu dnes ukázali. A ak nejaký produkt od Eveline už máte doma, napíšte mi, ako ste s ním spokojné. Tak toto by už pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Áno, nezabudnite mi dať like, nezabudnite môj kanál odobrať, ak sa vám
páči moja tvorba a páči sa vám moje videá, pretože mňa to naozaj veľmi neskutočne baví a som rada, že to baví aj vás a rada by som to robila aj naďalej. No a my sa spolu vidíme pri ďalšom videu. Čaute!